V bratislavskej Kar2 aréne odštartoval počas uplynulej soboty úplne nový seriál majstrovstiev Slovenska v halovom kartingu. Historicky prvé majstrovstvá Slovenska v halovom kartingu, usporiadané pod hlavičkou Slovenskej asociácie motoristického športu, svojou účasťou podporil nielen prezident asociácie Peter Rott, ale aj minister školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky Dušan Čaplovič. Pred ich zrakmi sa na trati odohrávali dramatické súboje, pri ktorých ich účastníci bojovali doslova o každý centimeter trate. Víťazstvo v triede senior si napokon z oboch úvodných pretekov odviezol Tomáš Bizub pred Alim Garakanim. Tretia priečka po spočítaní bodov patrila napokon Viktorovi Mackovi. Spomedzi súťažiacich v triede junior Max si víťazstvo odviezol Martin Hroba, ktorý za svojím chrbtom nechal na druhom mieste Roba Šticu a na treťom Renátu Zajcevovú. Druhé kolo seriálu halových majstrovstiev Slovenska odštartuje začiatkom mesiaca máj. Motoristický šport v poslednej dobe na Slovensku ožíva. Na preteky jednotlivých disciplín chodí stále viac fanúšikov a čo je potešujúce, pribúdajú aj nové disciplíny. Jednou z nich sú aj halové preteky motokár, ktoré sa v tomto roku podarilo povýšiť na majstrovstvá Slovenska. Historicky prvé kolo majstrovstiev Slovenska v halovom kartingu, ktoré odštartovali v bratislavskej Kar2 aréne, svojou prítomnosťou poctil aj Peter Rott, prezident Slovenskej asociácie motoristického športu, pod ktorú tento seriál patrí. My sa tešíme, že tento stánok je vybudovaný na špičkovej úrovni. Skutočne sa môže porovnať s akýmikoľvek indoorovými kartingovými halami v Európe alebo na svete. Tešíme sa, že aj tá návštevnosť mladých a pretekárov je tu veľmi vysoká. Sme radi, že sme sa s usporiadateľom dohodli na tom, že budeme organizovať tieto podujatia v rámci seriálov Slovenskej asociácie motoristického športu ako majstrovstvá Slovenska. Na úvodné podujatie prišiel aj minister školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky Dušan Čaplovič, ktorý navyše prevzal nad týmito majstrovstvami záštitu. Považujem túto aktivitu za veľmi prospešnú, a konkrétne súťaž v halových motokárach. Naozaj, ako ste povedali, je to ojedinelé v tomto stredoeurópskom priestore. Samotné preteky majú, ako každý majstrovský seriál, svoje pevne stanovené predpisy, ktoré hovoria o tom, že v rámci jedného kola absolvujú súťažiaci dve samostatne bodované jazdy, ktoré v konečnom dôsledku rozhodnú o víťazovi jednotlivých kôl. V triede senior o 3. mieste rozhodovali nielen body, ale k slovu sa dostal aj rýchlejší čas v kvalifikácii, ktorý nakoniec rozhodol o tom, že bronzový pohár si napokon domov odviezol Viktor Macko. Druhá priečka po oboch jazdách patrila Rakúšanovi Alimu Garakanimu. Keď máš nejaké šancu, môžeš prepichnúť, on vie, on robí fair. Má miesto a môžeš robiť niečo, on vie, ako môžeme jazdiť, tak pre mňa bol úplne dobre. Prvenstvo nielen v oboch súťažných jazdách, ale aj celkovo si odniesol Tomáš Bizub. Ja dúfam, že to takto pôjde ďalej, ale dobre som sa vyspal na dneska, podľa mňa. Určite je to týmto. Materiál sadol, chalani síce tlačili, ale podarilo sa to dneska. Trieda Junior Max bola v prípade prvého kola spojená s triedou žien. Toto spojenie prinieslo veľmi pekné súboje, z ktorých sa napokon z tretej priečky tešila Renáta Zajcevová. Bolo to veľmi ťažký boj a o to viac ma teší, že som skončila tretia, lebo superi boli naozaj výborní. Striebro patrilo Robertovi Šticovi, ktorý však má ciele oveľa vyššie. V prvom závode som sa cítil oveľa lepšie, podľa mňa aj motokára bola oveľa lepšia. V tom druhom trochu vynechával plyn, sa mi zdalo, takže určite prvý závod hodnotím lepšie ako druhý. Prvenstvo medzi juniormi si bez zaváhania vybojoval Nitran Martin Hroba. Spokojnosť maximálna, nečakal som taký výsledok vôbec. Tá premena haly tiež tomu prospela, lebo jak to bolo po starom, tak to moc mi to nešlo a spokojnosť. Majstrovstvá Slovenska v halovom kartingu pokračujú v máji druhým kolom, ktoré sa rovnako bude konať v bratislavskej Kar2 aréne. Uplynulý víkend odštartoval nový seriál majstrovstiev Slovenska v halovom kartingu. Bol načasovaný tesne pred štartom tohtoročnej motoristickej sezóny pod holým nebom. Slovenský seriál si ešte pred štartom pripísal na svoj vrub jedno prvenstvo. Halové majstrovstvá republiky pretekov motokár by ste totiž márne hľadali u niektorého z našich najbližších susedov.
Ich historicky prvé kolo privítala bratislavská Card1 Arena, pričom súťažiacich svojou prítomnosťou poctil nielen prezident Slovenskej asociácie motoristického športu Peter Rott, ale aj minister školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky Dušan Čaplovič, pod ktorého záštitou spomínaný seriál štartuje. Považujem túto aktivitu za veľmi prospešnú, a konkrétne súťaž v halových motokárach. Naozaj, ako ste povedali, je to jedinelé. Ako sa na správne majstrovstvá patrí, aj tu sa na trati bojovalo o každý centimeter a každý chcel byť najrýchlejší. Toto sa nakoniec v triede senior podarilo Tomášovi Bizubovi, ktorý dojazdil pred Alim Garahanim a tretím Viktorom Mackom. Ja dúfam, že to takto pôjde ďalej, ale dobre som sa vyspal na dneska, podľa mňa. Určite je to týmto. Spomedzi súťažiacich v triede Junior Max bol zase najrýchlejší Martin Hroba pred Robertom Šticom a Renátou Zajcevovou. Druhé kolo seriálu halových majstrovstiev Slovenska odštartuje začiatkom mesiaca máj. Túto reláciu vám prináša DVC Slovakia. V posledných rokoch sa toho v automobilových športoch, ktoré zastrešuje Slovenská asociácia motoristického športu, dosť zmenilo. Pribudli nové disciplíny, šprint a drift, pribudli niektoré podujatia, na preteky jednotlivých disciplín chodí stále viac fanúšikov a od tohto roku uzrela svetlo sveta aj disciplína halový karting. Historicky prvé kolo majstrovstiev Slovenska v halovom kartingu odštartovalo v polovici mesiaca apríl v bratislavskej Card1 Aréne, ktoré svojou prítomnosťou poctil aj prezident Slovenskej asociácie motoristického športu Peter Rott, pod ktorú tento seriál patrí. My sa tešíme, že tento stánok je vybudovaný na špičkovej úrovni. Skutočne sa môže porovnať s akýmikoľvek indoorovými kartingovými halami v Európe alebo na svete. Tešíme sa, že aj tá návštevnosť mladých a pretekárov je tu veľmi vysoká. Sme radi, že sme sa s usporiadateľom dohodli na tom, že budeme organizovať tieto podujatia v rámci seriálov Slovenskej asociácie motoristického športu ako majstrovstvá Slovenska. A sľubujeme si samozrejme od toho, že sa bude tá členská základňa len zväčšovať. Slovenská asociácia motoristického športu ako národný zástupca svetovej organizácie FIA však neostáva iba pri riadení a organizácii automobilového športu, ale chystá aj nové aktivity. My sme minulý rok na valnom zhromaždení SAMŠU rozhodli, že budeme sa venovať aj bezpečnosti na cestách, prevenčným a bezpečnostným programom, ako je detská dopravná výchova, mobilita a samotná činnosť autoklubov v oblasti mobility a týchto rôznych vernostných programov, ktoré sú vo svete bežné. Tešíme sa, že sa ten projekt veľmi dobre rozbehol. V tomto roku budú vidieť jednak diváci na motoristických športových podujatiach, ale aj v školách a v škôlkach to, ako začíname robiť program detskej dopravnej výchovy a dopravného vzdelávania. A to nielen na prvom stupni základných škôl, ale začíname už na materských školách a budeme pokračovať cez prvý stupeň základných škôl na druhý stupeň a bude to končiť vzdelávaním tých, ktorí majú už dostať vodičské oprávnenie v rámci stredoškolského vzdelávania. Okrem prezidenta SAMŠU sa úvodného podujatia majstrovstiev Slovenska v halovom kartingu zúčastnil aj minister školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky Dušan Čaplovič, ktorý navyše prevzal nad týmito majstrovstvami záštitu. Považujem túto aktivitu za veľmi prospešnú, a konkrétne súťaž v halových motokárach. Naozaj, ako ste povedali, je to jedinelé v tomto stredoeurópskom priestore. Chcem potvrdiť, že tú záštitu som zobral, pretože netreba podporovať len individuálny a kolektívny šport všeobecne, ale aj technický šport. A Slovensko samozrejme aj v tejto oblasti má svoje priority a respektíve úspechy a takýmto spôsobom využiť aj tento nádherný priestor, pretože tieto preteky majstrovstvá Slovenska, to prvé kolo sa mohlo skočiť priamo v týchto priestoroch v Bratislave, ktoré sú skutočne kvalitne preto pripravené.
Rovnako ako je to u iných disciplín motoristického športu zaužívané, aj majstrovstvá Slovenska v halovom kartingu majú pevne stanovené predpisy. Tie hovoria okrem iného aj o tom, že v rámci jedného kola absolvujú súťažiaci dve samostatne bodované jazdy, ktoré v konečnom dôsledku rozhodnú o víťazoch tried v rámci jednotlivých kôl. Tu štartovali dve triedy, trieda Senior a trieda Junior Max. Ku druhej triede, čiže k Junior Max, bola priradená aj trieda ženy. Stalo sa tak z dôvodu menšej účasti pretekárok nežnejšieho pohlavia. Najväčší boj v triede Senior prebiehal o 3. miesto absolútneho poradia. V prvej jazde na 3. mieste dojazdil Braňo Bizub. Pretek bol vynikajúci, perfektné. Chalani sú veľmi zdatní, takže to, čo sme boli kedysi spolu v tímoch a teraz sme rozdelení, ideme proti sebe, tak je to pre nás niečo úplne nové. Je to fajn. V druhej jazde bol však rýchlejší Viktor Macko, ktorý v prvej jazde skončil na 4. priečke. Teraz za svojím chrbtom na 4. mieste zanechal práve Braňa Bizuba. A tak nakoniec o tom, kto sa postaví na najnižší stupienok stupňov víťazov, nerozhodoval iba bodový zisk či umiestnenie v jednotlivých pretekoch, ale presne podľa predpisov pre halový karting až to, kto z tejto dvojice dosiahol lepší kvalifikačný čas. A ten mal lepší Viktor Macko, ktorý sa tak mohol nakoniec radovať z bronzového pohára z prvého kola majstrovstiev Slovenska v halovom kartingu. Pri tej konkurencii, čo je tu, tak ja som výsostne spokojný. Akože tí chalani, čo boli za mnou, môžu byť kľudne predo mnou všetci. Takže je to vyrovnané a teší ma to tu 3. miesto určite. Druhé miesto v oboch jazdách poznalo iba jediné meno – Ali Andras Garakany, jediný zahraničný účastník prvého kola halových majstrovstiev Slovenska v kartingu, pochádzajúci zo susedného Rakúska. Pre mňa to je dobré majstrovská, lebo všetko, čo jazdí, je dobrý jazdici. Všetko vie jazdiť a keď máš nejaké šancu, môžeš prepichnúť, on vie, on robí fair. Má miesto a môžeš robiť niečo, on vie, ako môžeme jazdiť, tak pre mňa bol úplne dobre a mám dobrý materiál, to je tiež moje šťastie na prvý pretek. Stupienok najvyšší patril aj v prvej, aj v druhej jazde Tomášovi Bizubovi. Tento mladý Bratislavčan s prehľadom vyhral obe súťažné jazdy a zaslúžene si domov odniesol zlatý pohár pre víťaza. Ja dúfam, že to takto pôjde ďalej, ale dobre som sa vyspal na dneska, podľa mňa. Určite je to týmto. Materiál sadol, chalani síce tlačili, ale podarilo sa to dneska. V triede Junior Max bojovalo celkovo 8 mladých, ambicióznych motokáristov. Ako sme však už spomínali, táto trieda bola zlúčená s triedou ženy, ktoré sa na prvé kolo majstrovstiev Slovenska v halovom kartingu prihlásili iba dve. Ako sa však neskôr ukázalo, toto spojenie poriadne zdramatizovalo boje na trati a z 3. priečky sa v oboch súťažných jazdách nakoniec tešila Renáta Zajcevová. Takže veľmi ma to teší. A tentokrát sme jazdili s juniormi, lebo bolo málo žien. A bolo to veľmi ťažký boj a o to viac ma teší, že som skončila 3., lebo superi boli naozaj výborní. Striebro rovnako v oboch jazdách patrilo Robovi Šticovi, ktorý však, ako sme sa dozvedeli, mal v pláne lepšie umiestnenie. V prvom závode som sa cítil oveľa lepšie, podľa mňa aj motokára bola oveľa lepšia. V tom druhom trochu vynechával plyn, sa mi zdalo, a v tom prvom som to mal skúsiť niekde ešte na Martina. Takže určite prvý závod hodnotím lepšie ako druhý. No ale celkovo spokojný asi, nie? No, rozmýšľal som nad víťazstvom, ale no, škoda, na budúce to snáď padne, lebo on je aj trošku ľahší, takže musím schudnúť trošku. A rovnako ako v triede Senior, aj tu v Junior Max patrilo v oboch jazdách prvenstvo iba jedinému jazdcovi, ktorým bol Nitran Martin Hroba. Spokojnosť maximálna, nečakal som taký výsledok vôbec. Tá premena haly